A ty čo rozoberajú zase? Neviem, ty sa to čo vadí, ale čo? Počkaj si ho nahrám. Čo to ty predpisy, to sa rozoberá? Čo mi nebeha? Tak, až trikrát? Je to behal. Ja som si skoro palec poľadol. Čo niekoho nešlo? Prečo? Mne nešlo dobre. Dopredu ja som bol bohovo rýchly. Ale myslím ako družstvo celé. No to už je tá druhá polovica, vieš? To ja rozdeľujeme teraz momentálne. Kto ide pýtať, a kto nie, vieš? Ja tak kto pýta, kto pije, hej? Tak. My traja vpredu pijeme, tí štyria vzadu pýtajú, takže... To ja dneska asi ani na to najedím. Musím? A čo sa bude ešte presne? Vyzol mi telefón, cigarety, peniaze, všetko. Predpisový cirkus, no. Podľa predpisov všetko. Domáci, ja ti dám sekeru. Teba hľadám, teba! Adam ich nejde diskvalifikovať. Za čo? Ja neviem. Za čo ich chcem V predpisoch sa vždy dačo nájde, ty o tom dačo musíš vedieť. Veď ja viem do peči, ale kurva, to už za každú cenu tu jeba toto. Hej, ale tu nahrávam, tak... A ty myslíš, že normálne, že je Krot svoj jazyk. ten je ešte inou farbou obtiahnutý? Nie, veď máš napríklad zelené. To tam nemáte tú základňu, tam Ja, ale normálne, vieme ešte farby dajme tomu. Čo prúdnice s ventilom uvadili? Veď môžu byť s ventilom. V tomto novom poriadku to nie je zakázané. V starom boli zakázané s ventilom. Aj rám. Nahrávaš? Čo? No tak keď robil bordel, tak som nahrával. Nemáš zoom? Kde tu stojí ten važec? Vedľa roboty. Keby mu odstavil, tak 10 sekúnd voda, teda sanie, a 13 sekúnd voda iba. Mohli mať krásny čas. Ale mal odstaviť, hej, lenže to väčšinou